No OK, takže vítaj One Day majiteľ #8. Okay, you're coming past the past in my brand new whip. Baby, beat me in the scope. If I'm gone, don't trip. Baby, bring it back to strong. Up the back, Práve idem do Jump Houseu a idem sa učiť backflip. Viem, že sám, takže som zvedavý, ako mi to pôjde. A možno aj čo sa natočím, uvidím. Kokos, akože už som zistil, že som si vôbec nevybral dobrý čas, keďže sú prázdniny a je tu, že milión detí. Takže dúfam, že sa mi bude dať skočiť nejaké salto, že to aspoň vyskúšam. OK ľudia, takže práve idem už jump arény. Akože skočil som ten backflip a ani som vám to nenatočil, lebo ma seklo v krku. Normálne si tak ťažko hýbem, tak ako dosť boli, ale v pohode to dám. Ale musím sa objednať tak nejakému masérovi alebo chiropraktikovi, nech mi pozrie, lebo s tým krkom akože už som mal častejšie problémy, tak vyskakuje, neviem čo s tým mám. A nechcem si pokaziť krk v 17 rokoch, určite nie. A tak idem teraz na bubble tea a pôjdem pomaličky na stanicu, keďže idem vlakom domov. A potom vám urobím ešte haul, pôjdem sa nájsť babke a večer si musím aj vaňu, lebo tento krk akože extrém. Akože tento kopec pre bubble teachka je vždycky najťažšia cesta. Lebo budete po dlhých schodoch alebo po tomto kopci. Úplne, že toto mám vždycky za odmenu, keď prejde len tieto schody alebo tento kopec a ten krk. Neviem pohnúť do strany pomaly, takže preto som takto. Mám tu. Dal som si na odporúčanie môjho strihača, že zelený mliečny čaj, jahodové želé a tapioku, takže som na to veľmi zvedavý, ako to bude chutiť. Poviem sa na mňa nikto nepozerať na debila. Ja to neviem otvoriť nikdy. No, tomu ver. Vždycky zadrbem. No. Chcem sa vás len spýtať, či by sa mi dalo niekto nakúpiť niečo na jedenie, alebo ak sa mi dá aspoň nejaké drobné, prosím vás. Dávam nejaké drobné, počkajte, jasné. Ako by mi bolo dalo, aj keby ste mohli aj kúpiť niečo na jedenie, udáte. Len ponáhľam sa teraz, takže vám kľudne dám drobné a dúfam, že si dá to kúpiť niečo na jedenie. Mám takto 4 euríčka, to vám hádam vystačí. Všetko dobré. Aj vám. No, že je to v pohode. Ale neviem, čo mám na brown sugar. Nech treba pomáhať akože ľudia. Toto bola úplne random vec, vôbec toto nebolo, že nahrané. Ale treba pomáhať. A toto je dobré, dávam tomu 9 z 10, ale brown sugar nemám. Pohode. Dal by som si to kľudne aj druhýkrát. No OK, tak už som prišiel do zbehov. Poďme sa nájsť babke, čo som vlastne už hovoril. A idem natočiť haul na TikTok, takže ak ma nesleduješ na mojom TikToku, tak to určite zmen, lebo tam dám furt holy so sekáčov. A aby si vedel, že čo môžeš nakúpiť vo vkuse. Teraz sa vidíme vo vkuse utorok, piatok a nedeľa. Takže už dobehni, veľmi rád ťa privítam. Kokos, tak toto jedlo som nemal asi že 100 rokov. No to veľmi zvedavý a akože krkom už nepohnem moc. Takže takto teraz viem, že... A nakoniec dneska neviem fotiť handry aj nič. Pojem do sekaču, len vyleží handry a pojem domov. Takže úplne ma jumbarena rozbila. Že toto všetko mám na jeden haul. Toto bude že extrémny haul. Takže čo? Ma nezabudnem sledovať na TikToku. No OK, tak za mnou sa už napúšťa Váňa. Ja nemôžem pomôcť tým krkom ani do strany. Takže dúfam, že mi Váňa pomôže. Ak nie, tak budúci týždeň idem ku chiropraktikovi, tak som zvedavý, čo mi ona to povie. Lebo akože už ma to seklo viac razy, takže dúfam, že to nebude nič vážne, lebo akože prestať tancovať asi fakt nechcem. No ľudia, tak toto je záver tohto One Day majiteľ. Ja ešte upratať túto kopu oblečenia, čo je vedľa mňa. A to bude na dneska všetko, čo spravím, keď som úplne vybavený.
Zajtra ráno o 8 do sekaču, takže mi držte palce. A vidíme sa vo vkuse, ako vždycky. Like, odber, share. A čo sa tu ešte dáva? To je asi všetko. Koment. Zanechaj pozitívny komentár pri tomto videu. Ďakujem, že vás tu baví pozerať a majte sa pekne.